Dođi me i dođi, dođi, dođi i moći me dođi, te ne ušekam, No, ja keď som uvažoval nad tým, ako uvediem svojho dnešného hostia, tak prvé, čo mi napadlo, tak bol presne tento videoklip. Najprv ten starý, potom ten nový. A, a spojili sa mi s ním také a, štyri slova na h. Herec, hudobník, humorista, homosexuál, priznaný a... Ja som veľmi rád, že dnes v tomto našom štúdiu podcast 24 môžem privítať môjho dobrého priateľa a kamaráta Marcela Nemca. Marcel, vítaj. Ahoj, Samko. Ďakujem za krásne privítanie a nádherný úvod. A poviem ti pravdu, že ja som ti tak vďačný, že si pustil tento videoklip do sveta, lebo to vzniklo medzi tým prvým a druhým je rozdiel 25 rokov. Na nás to nevidno samozrejme, ten rozdiel. A vzniklo to v čase, kedy naozaj tú, tá pandémia bola na vrchole a my sme boli zavretí už niekoľko mesiacov doma a nemohli sme robiť to, čo nielen nás živí, ale čo nás robí šťastným, to znamená divadlo, tak som prišiel s týmto nápadom, nahrali sme tento videoklip a predstav si, nikto o to nemal záujem vtedy. Dokonca ani u vás v Jojke, nemali o to záujem. A musel prejsť čas a tak ďalej, musel pri sámko. A z Jojky. A nech sa páči, a, a nech už sa to páči, tu je to vonku. Ďakujem. Marcel, Samko. ja som veľmi šťastný a veľmi sa teším, že dnes sme tu. Ja väčšinou tu vítam hostí na také vážne témy. A dnes sa spolu budeme baviť aj veselo, aj vážne. Budeme sa baviť o tebe, o tvojom živote, o tom, ako funguješ, na čom všetkom robíš, na čom všetkom pracuješ. Na čom všetko. Fíčiš. Na čo všetkom fčiš? Presne tak. A, a ja keď som si pozeral ten videoklip, našiel som len taký, ten úplne starý, ale ja si to veľmi dobre pamätám z tých 90. -tých rokov. Ty, ja, ja, keď som dneska pozeral, že ty máš 51 rokov, ja áno. som odpadol normálne, neverím, že ty máš toľko rokov. Áno, áno, som ako ďakujem, začnem sa červenať. Ešte že to v tomto krásnom štúdiu nie je až tak vidieť. Áno, ja mám 51 rokov a málo kto by mi to typoval. A ja sa... Uh, ja nechcem, aby to znelo ako klíše, ale ja sa naozaj necítim ako 51-ročný človek. Dokonca teraz skúšame v divadle La Komika, mojom milovanom, jedno predstavenie, kde skúšam s Románkom po Majbom. A sme sa akorát rozprávali, on bol teraz v Prahe niečo točiť a cína mu tam hral taký študent, ktorý študuje v Brne na škole. Kam Roman chodil ako študent a hovorí, o svojich spolužiakoch začal hovoriť pred tým študentom a, a ten mladý chlapec, ktorému hral syna, tomu Romanovi hovorí, jo, myslíte tú babičku, ktorá... A vlastne mu došlo, že oni sú rovnako starí a že on hovorí o svojej spolužiačke, teda o Romanovej spolužiačke, ako o babičce. A naozaj ukazoval nám potom fotku a tá pani skutočne vyzerala ako babička. Tak ja snad ešte nevyzerám ako dedo. Ja to stále hovorím, že každý je taký starý, ako sa cíti a ja sa cítim stále v takom veľmi príjemnom, možno niekedy až tínedžerskom veku. No niekedy je to na škodu veci. <laughs> no, niekedy. Je to možno pozitívne, niekedy na škoda. Aj k tomu divadlu sa určite dostaneme, ale možno k tým kopitovcom. Hmm. Stretávate sa ešte spolu s chalami? Uh, so sábom sa stretávam častejšie ako s Henrichom. Uh, Henrich žije taký rodinný život pretože uh, Henrich má dvoch synov, ktorých od neviem koľkých rokov vychováva úplne sám. Je to úžasný otec, pre mňa je to hrdina, že to zvládol. A že naozaj z tých chlapcov vychoval slušných chlapcov. Uh, ale napríklad robil som takú jednu vec s detičkami uh, malého princa, malý princ očami detí. A potreboval som tam otextovať dve pesničky. A tak mi ich otextoval Henrich. Čiže sme akoby v spojení, telefonujeme si spolu čas od času. Henrik je taký milý a obzvlášť teraz v tomto mojom období akoby zdravotnom, tak mi častejšie zavolá. Ale zase sme v kontakte takom, že chodíme do takého nášho, myslím, že to môžem povedať, do takého klubu pod lampou a to je taký my sme boli vždy kaviarenské typy. Vždy sme sa vlastne stretávali v kaviarničkách a tam to celé vznikalo. Neexistovali kancelári. Čiže nejaké... to ste vy, o ktorých hovoria tí nepranici, že povale s skaváre. my sme no my sme tá, tá kaviare, my sme tí povalači, presne, presne, darmožráči a tak ďalej. Dnes, z so okolosti, keď si to spomenul, tak včera som išiel, včera bol pondelok a ja som po krásnom nádhernom víkende išiel do práce, lebo som išiel na skúšku, čiže išiel som do práce. A ja som si normálne, že pískal a som si tak poskakoval a tak sa tešil zo života. A tak som aj nahral také videjko, že je, že ja je pondelok ráno, ja sa teším do práce, že asi som blázon, ale sa teším na kolegov, na tú robotu a tak ďalej. A mi tam napísal nejaký týpek, že no, tieto vaše šašoviny, to je pekná práca. <laughs> tak, to vlastne ale Marcel, nepracujem. Marcel, ty si vlastne vo všeobecnosti taký veselý človek. Ja ťa síce registrujem z tohto obdobia, ale spoznali sme sa nedávno. Mm -hmm. A uh, ja ťa odvtedy mám zaregistrovaného ako človeka, ktorý je jedna veľká kopa pozitívnej energie. Uh, je to tak, alebo to hrá žiba? Uh, Samko, sú isté veci, ktoré sa nedajú hrať. Sú isté veci, ktoré sa fakt, že nedajú zahrať. A uh, uh, ja... Ja žijem najšťastnejšie obdobie svojho života. Úplne vážne to hovorím, s na, najplnšou vážnosťou. A, a ja, mne to robí takú radosť, keď vidím, že ostatní majú radosť. To je... A, ja keby som to nevypustil von, tak ma to zadusí. Ja to potrebujem dostať zo do seba von. To je taká... Taký pretlak. Je to veľmi zaujímavé, pretože veľa ľudí, ktorí bojujú s vážnou chorobou, sa uzavrú do seba, ťažko, často majú ťažké depresie a podobne. A na druhej strane teba vnímam ako obrovského motivátora, <hým> ktorý, ktorý sa stretol s takouto životnou výzvou a že sa s ňou pasuješ absolútne excelentne. Ďakujem. a ako sa máš momentálne? Mám sa vynikajúco. Naozaj som mám vynikajúce. Ja som mal dnes do obeda skúšku. Stihol som sa napapať na pol hodinku si bucnúť a prísť sem. Čiže ja mám naozaj zatiaľ nádherný, nádherný, deň. A ja by som ti chcel trošku oponovať, samko, ja nie som bojovník. Ja, ja, ja nebojujem s tou mojou chorobou. Ja fakt s ňou nebojujem, pretože ja na to nemám čas. Vieš? Ja, ja mám svoju robotu, ja mám okolo seba ľudí, ktorých milujem a uh, s ktorými mi je fajne a uh, ja nemám čas na boj. Ja som si na to akoby najal taký tím ľudí, úžasnú pani doktorku, onkologičku, fantastického chirurga jedného uh, pána primára. Ja ich tu nechcem menovať, pretože neviem, či oni by s tým súhlasili. A, uh, ja si myslím, že sú isté momenty, kedy je to také intimné a to sú naozaj mne teraz veľmi blízki ľudia a, a som im vďačný, že sú takí, akí sú. A tretí je e, môj diagnostik a to je taká zvláštna vec, že táto moja choroba týchto troch ľudí... Opäť po istým istom čase spojila, pretože oni boli spolušiaci a dokonca kolegovia na, nejakých, na nejakom mieste spoločne pracovali, potom ich život rozdelil a teraz vlastne moja choroba ich znova spojila. A oni sa pravidelne stretávajú každé dva týždne a riešia môj zdravotný stav, telefonujú si a mne potom dávajú už len výstupy, že čo mám robiť a ja sa tým riadím. A je fantastické, že vždy keď sa stretnú, tak najskôr mi pani onkologička porozpráva, že čo všetko a on má nové, on má nové a tak a, a že vlastne je taká celá nadšená z toho. A potom mi dá už len výsledok, že tak sme sa dohodli, že teraz bude operácia, teraz bude toto, teraz bude toto, čiže ja vlastne o svojom zdravotnom stave vlastne nič neviem. A dokonca po istom zákroku, ktorý som mal prednedávnom, mám svoju chorobu totálne, že v paži. Nie len akoby, že o tom hovorím, ale ju skutočne mám v paži, pretože ja mám tu operované také hadičky alebo rúrky, alebo ak by som to povedal, keď dostávam intravenoznú chemoterapiu, tak aby mi to stále nemuseli píchať do žil, tak to mám také permanentné vývodíky, také ventilíky. A tie sa operujú do žily a oni by mali končiť tu v krku, v tejto krčnej tepne, aby som bol vlastne akoby naj um, kontaktnejší so srdiečkom a s tým obehovým systémom. No a mne to teraz prednedávnom robili a zrejme narazili na nejakú zrazeninku alebo na niečo. A hovoria, že pán Nemec, no nejde to ďalej. A ja že, no to nechajte to tam, kde to je, čo mne to je jedno. A je to dobré? On že, áno, je to fajn, že je to v takej väčšej žile, ale nie je to priamo v krku. A kde to je? Máte no, to v páži. Mne to končí tu, som chápeš? Že ešte aj ten život mi dáva takéto veci, že mi to tak podtrháva celé, že áno, maj to v páži, lebo však... Čo iné? <ra <Rabbi> ja, mám, ja mám tiež v živote také dve pravidlá alebo kind, také nejaké, uh, nejaké vety, podľa ktorých sa možno riadím alebo, a ktoré sa mi stále potvrdzujú, že je to naozaj také životné pravidla, že naozaj je to tak. A to jedna je, že vo všetkom zlom je niečo dobré a vo všetkom dobrom je sa stále nájde aj trošku zlá. A na druhej strane, že uh, keď príde nejaká zlá situácia, tak stále a vždy vždy sa snažím zamýšľať nad tým, že čo mi to malo dať a čo sa mám z toho poučiť. Čiže zase sa vrátim len k tomu, čo si hovoril, že zase táto situácia urobila niečo, čo urobila, že spojila niečo dobré, dala niečo dokopy a zase možno ťa niečo mala naučiť, naučila ťa niečo táto situácia. Určite, určite áno. Aj keď zvláštne je to, že ja som mal 50 rokov vlastne v Lánii a pre mňa to bol taký akoby prelomový vek ja som bol ešte 3 roky dozadu som v podstate žil v Kremnici v rodinnom dome s mojou maminou bráchom s Netierkou a sníval som o tom že sa opäť do Bratislavy vrátim vrátim sa do divadla a budem tam fungovať akoby životom ktorý žijem momentálne a uvedomil som si, že potrebujem k tomu pár vecí urobiť. Potrebujem uh, trošku schudnúť, lebo ja som mal 120 kg. <laughs> som bol prasiatko. <laughs> Fakt. Každý máme svoje životné etapy. Uh, no, ja, ja Aj som, váhové. Áno, a, a tým teda akože že ne, nechcem nikoho tým uraziť. akože keď sa niekto dobre cíti v tej nadváhe, tak nech sa páči. Ja som sa prestal do, dobre cítiť, čiže som potreboval s tým niečo urobiť. A uh, takisto som si uvedomoval, že uh, mám 50 rokov a že... Teda, o chvíľu a že teda tých koslivcov, ktorí som mal v skrini, že ich potrebujem povypratávať a povyhácovať von. Tak ja som sa pustil do jednoho veľkého upratovania sámko. A, a, bola to drina, lebo fakt niekedy poupratovať po sebe samom, ale takže dočista, dočista. Vieš? <laughs> tak, tak, to, ti zaberia. A ono vlastne sa to tak akoby s tým, že upratuješ, naozaj upratuješ a utieraš prach, tak vlastne upratuješ aj v sebe a utieraš aj v sebe prach. A ja som si naozaj vyčistil všetko, čo sa dalo a povyhadzoval všetkých kostlivcov a, a zrazu prišlo aj toto a mne to akoby pre mňa to nebolo, že a teraz ma to má niečo naučiť. Pre mňa to bolo akoby len potvrdenie toho, že ten štýl, na ktorý som nastúpil, že vlastne žiť tu a teraz, milovať sa, a tým pádom milovať ostatných, láska je dávať a nie brať a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne e, mi to len potvrdilo, že áno, tak toto to je Marcelko. A tá choroba akoby e, ja, ja neviem, ja, ja, ja si to v podstate neuvedomujem, že mám tú chorobu. Akože uvedomoval som si to chvíľu, keď som miesto intravenózneho príjmania e, chemoterapie bral lieky, tak to bol prúser, lebo to som dva týždne každé ráno a večer musel brať lieky a mi to tak nejak psychicky pripomínalo, ten že každý deň tú vec, tak to, to mi nerobilo dobre. Dokonca som vtedy za mesiac asi 8 kg pribral, lebo mi tak bolo špatne, že som prosto jedol, no, chápeš? Bože. Niektorí chudnú zvolne a ja, ja priberám. Bože môj. No, <laughs> no je toto to možné. No ale nie, ale už som to stabilizoval, už som znova naspäť a už aj tá váha je tak, ako má byť a už je za všetko v poriadku. Všetko je tak, ako má byť na, v najlepšom poriadku. A Marcel, a ja som v podstate v rámci tejto situácie, ktorá sa teraz deje na Slovensku potom, po tej nešťastnej tragédii, po tom teroristickom útoku na Zámonskej ulici, veľa premýšľal, veľa vecí mi prechádzalo hlavou. A rovnako som tak vnímal aj ten kontext celej tej vraždy, aj následných protestov a tak ďalej. Samozrejme v kontexte slovenskej spoločnosti, ktorá je ultrakonzervatívna miestami. A a do toho si prišiel ty so svojím videom na sociálnych sieťach, kedy, ktoré som aj ja e, si dovolil prezdielať, pretože absolútne zdieľam tvoj názor. A e, páčilo sa mi to, ako si to ty vysvetlil. Aj preto možno v úvode som zámerne použil slovo homosexuál, aj keď je to úplne jedno, akú máme kto orientáciu, pretože všetci sme ľudia a myslím si, že v 21. storočí by sme to vôbec, ale vôbec nemuseli riešiť, kto má, akú má orientáciu. Napriek tomu bohužiaľ je taká situácia, že tie práva ľudí, ktorí žijú v spoločnej domácnosti bez toho, aby boli manželia, či už sú rovnakého pohľavia alebo aj opačného pohlavia. stále nie sú také, ako by mali byť a ty si to veľmi správne pomenoval. Prečo, prečo si k tomu dospel, že, že tento boj možno, že ako si sám povedal, že z homosexuála sa stal homofób? Ja musím prezradiť na sámka, že keď som, keď si toto video, tak mi hneď nahral odkaz a práve toto pomenovanie, že ako sa z homosexuála stal homofób, mňa tak rozosmialo a som bol vtedy na zastávke. A ešte to bolo milé, lebo aj ma pozdravovala s celou rodinkou, pretože to je úžasné, že, že vidíš, že nás to krásne spojilo, to je fantastické. Ty máš tak krásnu rodinku, tak úžasné deti, aj manželku a, a to je fantastické, že sa tak môžeme stretávať a... a no dobre, ja som teraz zabočil. A, pýtal si sa na vážnu tému a, a sámko ja to nemám tak, že to by vykyslo u mňa z večera do rána. Ja... A, a, 30 rokov o, otvorene hovorím o svojej orientácii. Ale vôbec nie preto, aby som kričal, že som homosexuál. <laughs> Ale preto, aby nejakým spôsobom sa tu niečo začalo meniť. A, a ja som si uvedomil, že ja vlastne som v takom zvláštnom medzi takými mlynskými kameni. Na jednej strane o, moja orientácia, to, že som sa tak narodil, s čím nič neurobím a to, že sa ma priťahuje opačné pohlavie, je proste fakt. <laughs> This is fact. <laughs> Rovnaké si chcel povedať. Tak, <laughs> áno. <laughs> uh, to sú fakty. A uh, ja, uh, samozrejme, presne v kontexte toho, že v akej krajine žiješ, lebo to sa nedá oddeliť. To sa, ne, to sa nedá oddeliť. Ja, ja nie som Marcel Nemec žijúci v Ugrofínsku, ja som Marcel Nemec, žijúci na Slovensku. To znamená, v kontexte tejto spoločnosti som si uvedomoval, že my už od začiatku ideme zlým smerom ako komunita. Poprvé sme na seba začali naberať ďalšie písmenká, čož rozumiem tomu v tom zmysle, že ak sa bavíme o tolerancii, tak áno, okay? buďme naozaj tolerantní k sebe navzájom. A pokojne, ak má niekto pocit, že sa narodil ako stôl a že mu máme hovoriť stôl, ja mu budem takto hovoriť. Ja s tým nemám žiadny problém. Je to o rešpekte. Absolutne, je to o rešpekte. Áno, tento človek sa tak cíti. Ja, ja nič proti tomu nemám. Nech chodí a má štyri no... Mne to je jedno. Ja to je, naozaj to rešpektujem. Ja som... Ja, ja neviem, či existuje človek s väčšou toleranciou v srdci ako ja. A možno, že áno. No, ale je, naozaj to mám takto. Ale e, prečo chceme splietať tie veci, tie ďalšie písmenká s tým, s tou podstatou toho, čoho by som sa chcel dožiť, že môžem slobodne, bez toho by som sa mohol musel skrývať, alebo aby som musel hľadať nejaké e, e, právnické prešmičky a prekľučky a možno by som sa aj doklúčkoval k tomu, čo, čo sa dá urobiť jedným normálnym zákonom. A že ja budem môcť pred priateľmi, pred uh, svetom povedať, že áno, toto je moja láska a s touto láskou chcem prežiť až do konca života. A teraz nebavme sa o manželstvách, dobre? Bavme sa aspoň o registrovaných partnerstvách alebo o niečom. Ja... A vrátim sa k tomu, čo som vlastne začal, že ako keby som išiel proti sebe, že e, žijeme v tej spoločnosti, v akej žijeme, v, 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 v tomto konzervatívnom Slovensku, v tomto... Dobre, ja to nechcem teraz charakterizovať, ale e, vieme veľmi dobre, v čom žijeme ako ja môžem od tých ľudí chcieť, aby oni mňa porozumeli, aby porozumeli tomu, že keď chce byť niekto stôl, tak je stolom, keď chce byť niekto pohárikom, je pohárikom. Keď oni nepochopili ani tú základnú vec, že sú ľudia, ktorí sa narodia ako s orientáciou heterosexuálnou, ale sú ľudia, ktorí sa narodia s orientáciou homosexuálnou. Že to nemá nič spoločné s nejakými pocitmi. To nie je životný štýl. To tak je. A čo to má spoločné toto, akoby táto naša cesta, alebo tento náš boj, alebo neviem čo, napríklad s dúhovými pochodmi. Vieš, že 30 rokov sa tu robia dúhové pochody. A čo nám priniesli? Ja teraz, akože, bez ohľadu na všetko, že prečo by mali byť a neviem čo všetko. Ale ja sa pýtam na Slovensku, čo nám priniesli? Jedna z prvých organizátorok, organizátoriek dúhového pochodu, že je v zahraničí s priateľkou a teraz je s dieťatkom Majú krásnu rodinku, ale žije v zahraničí. E, Prednedávnom tu boli dve vraždy. Tak čo nám priniesli tie duchové pochody, sa pýtam. Nebolo by naozaj rozumnejšie a lepšie, naozaj, akože keď nám ide o dosiahnutie cieľa, začať stavať dom od základov, vybudovať základy v tejto spoločnosti a, a postupne prízemie, prvé poschodie, druhé, tretie, štvrté poschodie. Nie, my naopak my ideme teraz žiadať, aby sme mohli uh, adoptovať deti. No, povedz mi, že kde toto môže prejsť? Keď prednedávnom neprešiel v parlamente ani len zákon, ktorý nemal nič spoločné s prepačením s homošmi alebo s lesbami, ale to bol zákon o partnerskom spolužití. A jednalo by sa aj o heterosexuálov, že môžu žiť spolu, keď si povedia, že chceme byť spolu, tak môže byť spolu. Presne, pod... tak, presne tak, uh, napríklad v tejto súvislosti som počúval, uh, uh, a môžem, dovolím si povedať, napríklad na, na tlačovke naposledy, Roberta Fica, ktorý sa vyhraňoval voči týmto veciam, uh, že nemajú nič proti tomu, aby uh, títo ľudia medzi sebou žili, či už rovnakého, alebo opačného pohľavia. Ale predsa to je podľa nich už cesta k uh, uh, adopcii detí. A, a, a už sú tam tie protiargumenty. No. Aj keď tie sú paradoxné, pretože už dnes máme homosexuálne páry, povedzme si otvorene, ktoré takto deti vychovávajú. A, my, a tie deti sú už pomaly dospelé, dospelí ľudia. A my tu vôbec niečo takéto riešime. Čiže aj tie protiargumenty v podstate dostávajú na frak. Áno, akože máš absolútnu pravdu a, a v podstate stávajúce zákony by umožňovali aj v konečnom dôsledku aj tie dedické veci, že to vlastne dá sa to akoby celé obísť. Ja, ja ale sa pýtam, prečo by som ja, ako človek, ktorý má tie isté povinnosti ako každý jeden občan tejto krajiny, som nemohol mať aj tie isté práva? Pýtam sa, že prečo? Prečo to tak je? Čo mám? niečo mi vyrástlo na hlave, čo, keď sa ma dotknú, tak aj im to vyrázdne na hlave. Ja mám niekedy sámko pocit, že nás sa ľudia boja. Ja ti poviem tak. Ja keď som bol ešte mladý, taký neskúsený chlapec, ktorý prišiel z ďalekého východu do Veľkej Bratislavy, tak samozrejme som takéto kontakty s ľuďmi nemal. A to či išlo o handikepovaných ľudí, ktorí boli handikepovaní mm -hmm. fyzicky, alebo s ľuďmi, ktorí pochádzali alebo vychádzali z tejto homosexuálnej komunity. A ja som tým pádom, že som vyrastal bez nejakého vzdelania v tejto oblasti, alebo nejakej výchovy v tejto oblasti, hej, tak ja som proste musel sám prísť na to, že tí ľudia, ktorí sú na vozíčku, sú absolútne normálni a absolútne normálne sa správajú, fungujú ako my, normálni ľudia. Homosexuáli, deto. Sú to absolútne normálni ľudia, ktorí ma ničím nenakazia ani svojou homosexualitou, ktorí ma nenakazia ničím iným, čím by som sa nakazil povedzme od nejakej ženy. Takže, takže ja, ja takisto na jednej strane možno chápem, pretože ľudia majú často málo informácií, možno majú zlé informácie. Možno majú inak uh, interpretované alebo dezinterpretované tie informácie. Tak potom možno, že uh, práve uh, kvôli tomu dochádza k uh, takýmto veciam. No, ja som zástancom napríklad toho, že na základnej škole, okrem toho, čo sa tam deti učia, by mala byť uh, prvá pomoc a sexuálna výchova. To sú dve veci, ktoré tu chýbajú. A ako v... Uh, v v Európe v 21. storočí, deti, nehnevajte sa na mňa, tak toto to čo je, že takéto veci sa u nás neučia. Všade naokolo sa to tak učí, lebo je to logické, pretože to dieťa prichádza do kontaktu so svojimi rodičmi, ktorým sa môže niečo stať a to dieťa mu môže zachrániť život. A existujú na to štatistiky, ktoré akoby sú jasne hovoria, že keď tá výchova je na tých školách, Takže to proste potom funguje. A to isté je so sexuálnou výchovou. Lebo ja si dovolím teraz nadviazať na to, čo si povedal, Samko, že ty sám si bol zmetený z toho, nevedel si, akoby... si sa potreboval nejak zaradiť, v zmysle... Upratne si tie informácie. Si informácie. Ale z pozície ako heterosexuál, ako človeka, ktorý, ktorý, ktorý... Čo na druhej strane hodnotím aj správne, pretože teraz ako rodič, mm -hmm. že mám tú skúsenosť a mám presne tú skúsenosť voči svojim deťom, že viem, ako k ním pristupovať. Absolutne, a, rozumiem. A, uh, a pozerať sa na to možno že, uh, nejakými tolerantnejšími očami, ako sa pozerajú možno nejaký, niektorí iní rodičia. Sami, presne tak, ako hovoríš. A chvála Bohu za takých rodičov, ako ste vy. Uh, pretože... Uh, s Diankou, pretože... Uh, to je istá nádej, že naozaj tu budú vyrastať normálne deti. Hej. Ale ja chcem tým povedať, že... Tak ako ty si akoby potreboval si o tom informácie utriasť, tak si predstav, že sa narodíš ako uh, uh, homosexuál v malom mestečku v strede Slovenska, uh, teda v minulom tisícročí, aby bolo jasné, pred viac ako 50 rokmi. A teraz zrazu máš prvý sen, taký ten erotický, a ten prvý sen je s chlapcom. A ty sa ráno zobudíš a ty nevieš, kde je sever. A ty nevieš, kde je sever. A to pozor, a teraz preskočíme tých niekoľko rokov a ja si myslím, že to isté sa deje aj teraz. A to sme v 21. storočí. A je to len o tom, že sa tu málo o tom rozpráva. Že to má byť naozaj... E, sexuálna výchova má byť súčasťou normálne osnov na školách. A nie len sexuálna výchova v zmysle, že ako to je v rámci nejakých orientácií, ale aj sexuálna výchova v tom, aby, aby keď e, malé dievčatko niekto chytá za nôžku, vedelo povedať, že to nie je v poriadku. Že halo, toto už nie je v poriadku. Alebo malého chlapca nejaký... E, nejakom náboženskom zariadení. Tak, že to nie je Toto je veľmi dôležité. Aby to tie deti vedeli naozaj pomenovať. Aby sa nebáli ísť a povedať, že halo, tu sa dejú nekalé veci. A aby potom v konečnom dôsledku vyrastali z tých detí naozaj deti také, ako napríklad ja mám netierku, ktorá má 14 rokov. musím si dať vždy pozor, lebo vždy mi nadáva, že ty si zase nepamätáš, koľko mám rokov. Má 14 rokov, je úžasná. A, a minule som jej mi dal takú otázku, na, som nahrával video, že čo si ona akože myslí o inej orientácie. Kostný, čo ma zaťažuješ? Čo mi dávaš takéto? Ako, že, čo? Na čo? Že prečo? Že... Téma, ktorá nie je témou? A tak presne tak by to malo byť, toto To je presne, presne to, čo som na začiatku povedal, že v 21. storočí som o tom absolútne presvedčený, že by sme tu vôbec nemali riešiť, že kto s kým čo robí za zatvorenými dverami. Pokiaľ je to v rámci jeho partnerského života, tak tu sa my o tom nemáme ani absolútne čo starať. Tak. A je to práve o tej tolerancii a, a, a o tom, že taká by mala byť spoločnosť, ale ty to vidíš sám na sociálnych sieťach, že spoločnosť tolerantná nie je. <laughs> No áno, akože uh, zvláštne je to že, uh, a zároveň krásne musím povedať, že mne uh, prichádza strašne veľa uh, takto. Keď som začínal na tých sociálnych sieťach, hlavne TikTok, tak uh, 80% bol, boli hejty a 20% boli také akoby pozitívno-neutrálne komentáre. Teraz po, Roku a pol po, po dvoch sa to otočilo a ja mám 95% pozitívnych komentárov a nejakých 5% naozaj takých kokrhelov, vykukov, ktorí musia, lebo to, to je ich životný štýl, ktorý prosto musia a, a vždy si tak nejakým spôsobom pichnú. A úžasné je to, že jednakže um, mnohí tí ľudia z tej mojej skupiny, alebo jak by som to nazval, takí tí, ktorí to čítajú pozitívne, tak oni už robia poriadky si s tými kokrehelmi. To som chcel povedať, že asi si to aj tá komunita potom dokáže mm, vysporiadať, A vyčistiť, ako je to v kolektíve, povedzme. Tak, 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 pretože, pretože ja, ja som presvedčený o tom, že keď niečo robíš, a, a to je jedno, že uh, v akejkoľvek oblasti, v akejkoľvek oblasti v rámci umenia, bo, uh, a robíš to s láskou, s radosťou, s nadšením, so srdiečkom, s entuziasmom, s tými najväčšími nej, pozitívami, tak priťahuješ na seba tie pozitívne veci. Vieš, že. A, a tí ktorí prídu, lebo takí sú všade, vieš, a tak oni zrazu narazia na nejaký taký, že to asi ne ďalej cesta nevedie. A, a potom po istom čase odídu. A toto si myslím, že je jedna z možností alebo z ciest, ako by sme sa tu mohli začať mať lepšie. Že, že sa budeme takto, ako by, teraz to možno sektársky znie, ale e, vidíš, že aj, aj aj ty si mi prišiel do života v, v, vo chvíli, kedy si mi mal prísť do života. My no sa je to sem... zaujímavé, že my dvaja sme sa stretli. Ja som si na to pred chvíľkou spomenul, že to si ešte nevedel, že máš tú chorobu. Áno. A, a to bolo také, také veľmi milé, pretože sme sa stretli v Tatrach, keď sme boli kruce taký jojkársky projekt, darované Vianoce s deťmi z, uh, zo 9. základnej školy z Lunika 9. Tam, nakrúcali tam videoklip v rámci občianskeho združenia. Že a spolupráce s občianským združením Tatry máme radi. Si áno. pamätám, že ako tam kričali, že Tatry máme radi po tatri Rado Dikas. Áno, ty si to dobre pamätáš, si to pamätám, že? Áno, áno. To bol úžasný zážitok. Áno, to bol... Takže odbočili sme, úžasný, ale úžasný. ešte sa vrátim predsa k tým, k tým, zlým komentárom a k tým hejtom. Myslíš si, že Marcel tieto hejty pramenia, povedzme, zo strany politikov? Vieme veľmi dobre, že je veľa takých, ktorí nedali ten svoj na a schovávajú sa, pretože preferencie nepustia. Na druhej strane sú možno takí, ktorí by vychádzali v ústrety a zase tam dochádza k nejakým tým názorovým stretom. Tak ja nie som psychológ, no uh, uh, ja sa... Ja, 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 veci tak riešim nejak zvláštne. Keď mňa niečo zaujíme, hoci i tématika tejto zloby, tak ja sa začnem potom vrtať a vždy z toho z niečo vznikne. Čiže ja napríklad pracujem na projekte, ktorý sa volá Zloba, už asi 3 čtvrte roka, a je to projekt, ktorý je zameraný na cyberšikanu. Práve na to, čo ako by mne sa istým spôsobom dialo. A mám to tak podchytené a mám to rozobraté naozaj z mnohých smerov a snažím sa to naozaj poňať tak, aby to malo zmysel ten projekt, a ideme kreovať istý návod, istý postup pre hejtovaných, ako sa správať v istých situáciách. Že sa dá pretočiť tá energia negatívna na pozitívnu a keď už teda to nejde, tak potom poprvé treba o tom hovoriť. Keď vidíš zlo a počuješ zlo, tak hovor o tom zle. Že cool nie je niekoho zbiť a byť čávom v triede, že ja som preplieskal celú triedu, ale naopak, ja som cool, lebo som dokázal vyobímať celú triedu. A toto v tých uh, mladých už je niekde uh, zakorenené. Čiže to tak treba... vnímam. Že, že? A len to treba akoby dostať... dostať, dostať na bolo. druhej strane veľmi oceňujem, pretože uh, podľa mňa chýba aj uh, tým dospelým, či učiteľom, pedagógom, či rodičom. Možno práve taký nejaký návod, aby vedeli, že čo vlastne robiť, pretože príde dieťa domov, trápi sa, je šikanované, uh, či už v triede, alebo na tom internete. Zažil som to na vlastnej koži, môžem to povedať. A dostal som sa do situácie, že sme nevedeli čo v takej situácii v takej chvíli robiť, pretože Aha. Tie, tie deti to majú extrémne ťažké preste, dospelý tak. človek, ako ty sa povedme, dokáže s tým vysporiadať. A koniec koncov vidíme, že, že aj si začal niečo robiť a uvažovať nad tým, ako to zmení to. Mm -hmm. Ale to dieťa je bezbrané na tom internete. Tak, povedzme. Preste. Čiže ocenujem to ako veľmi dobrý, veľmi dobrý nápad. Ďakujem. Ďakujem. A naozaj, naozaj ja si myslím, že to bude vec, ktorá môže pomôcť a vlastne tým sa dostanem k odpovedi na tvoju otázku, že kto za to môže, ako to celé je. Uh, uh, tu je prehnitý systém. Tu je prehnitý systém brutálne, pretože ak sa bavíme o tom, že nám majú vládnuť ľudia, ktorí sú akoby výkladnou skriňou, že to sú ľudia, ktorí sú tí najmúdrejší alebo najzčítanejší alebo najkvalitnejší v tom danom obore, tak k ním akože k vzhliadame a, a podľa toho, ako sa tieto autority správajú, tak, tak sa potom aj ten národ správa, že veď takto by to malo byť. No a čo naši politici robia? Merajú si pohľavné orgány. Úžasné, to je fakt, super, to, to je úplne úžasné. A tam sme skončili. A, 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 a ešte by som možno poznal, že provokujú svojimi e, rôznymi statusmi, provokujú takým spôsobom a tak rozoštvávajú túto spoločnosť, že tu sa každý háda s každým, ale že, že každý s každým. To je jeden fakt. A druhý fakt, že žijeme nejakú rýchlu dobu a že tie deti vyrastajú častokrát v rodinách, kde tí rodičia o tých deťoch nevedia, ale že vôbec nič. To, aký vy máte vzťah so svojimi detičkami, tak to je niečo proste ukážkové, samko. To tak nefunguje. To sú častokrát deti, ktoré majú nedostatok pozornosti, nedostatok lásky v rodine. Č častokrát jediný ich kamarát je vlastne ten počítač. A oni si tam akoby uh, uh, tam sa oni pumpujú a tam si nachádzajú oni takéto svoje hrdinstvo, že áno, teraz mu poviem a teraz mu ukážem a mám to ako for. A tie deti si pod rúškom tej anonimity neuvedomujú tú silu tých slov. Nie vyrieknutých, no v podstate aj vyrieknutých, ale hlavne napísaných, že to už naozaj ide o život. Že to, že si to prečítame ja, ja, že ja sa na tom zabavím a je to strašne smiešno a zmením to. Áno, to... ale potom to dôjde do štádia, aké sme konkrétne mohli vidieť teraz pred dvomi týždňami presne na Zámodskej ulici, presne že to dospeje do takéhoto štádia. Alebo sú deti, ktoré si to preč... Dievčatko, ktoré sa snaží a robí si nejaké videjka s psíčkom alebo s mačičkou, alebo kreslí si, alebo nie, To ich je jedno. Má trošku nadváhu a má veľmi silné dioptrie a je také, že... že no, tak, také dievčatko pre mňa sú všetky deti, a všetci ľudia sú pre mňa krásne. No teda až na niektoré výnimky, ale to, ale to nepramení z fyziognomie, to pramení z duše, vieš. Ano. A čiže krásne dievčatko, len proste okuliariky a nadváha, tak týpek je, je schopný napísať, že zdochní tých tučné školavé prasa s prepáčením. Ja sa smejem na tom, ako to interpretuješ, ale je, samozrejme vieš, to je... je to strašné, je to strašné, to lebo no. to dievčatko, čo urobí, to dievčatko je schopné si zobrať lieky a do rána zomrieť, ako nenájdu. Mm. Chápeš? Tu ide o život, tu ide o to, že ak si niečo nespravíme teraz a musíme začať s tým robiť niečo, že takže... ja, ja, ja neviem, aké je z tohto, z, tohto, z tohto východisko, pretože to, čo nám vládne, je akoby obraz toho, akí ľudia tu žijú, lebo však veď, my ich volíme, tu sa volí na základe pocitov. Vieš čo je zaujímavé, dnes ráno som to počul v rádiu, keď som išiel do práce, že nejaký prieskum alebo výskum Aha. ukázal, že na voličov pôsobí viac to, keď tí politici v rámci predvolebných kampaní pôsobia agresívne. Že sú takí, ktorí si vedia buchnúť stole a povedať, že ich názor, samozrejme, tý, ten výskum to zdôvodňoval, že mm -hmm. prečo je to tak, ale že je to vlastne takto. Nie, víš, no, my sme ešte nedospeli do toho štádia, že by si tu niekto čítal volebný... Samozrejme, sú takí ľudia, ale je nás tak málo. Volebný program alebo že vlastne ako chce tá, ktorá strana nejakým spôsobom niečo riešiť. Víš, si malo kto uvedomuje, že napríklad Oľano ani nie je strana. to ani, ani. A na 50 ľudí. No, oni sú v podstate štyrie zapísaní v tom rejstríku. Tých, to, no, to je jedno. Ale, že vieš, no, to potom, ako môžeme chcieť... No, dobre, tak sa bavíme o tom, že neštandardné strany idú. No, ale potom toto sa deje, lebo to je prosím taká... Zmožka... Je, to taký, je to taký, z môjho pohľadu, taký úpadok slovenskej politiky. Brutálne, aj, aj čo sa týka slušnosti v parlamente. Ja som ešte možno trošku tú slušnosť tam zažil, ale v poslednej dobe a čím ďalej to je aj z môjho pohľadu horšie a horšie. Je. je oni sa nevedia vyjadrovať, oni nevedia komunikovať, oni to je niečo príšerné. Oni všetci len hovoria, že koľko dobrých vecí urobili, ale oni to robia tajne, vieš. Ja myslím, že oni to robia tajne, aby to o nikto nevedel. Lebo... <laughs> Napríklad ministerka kultúry, prepáč, že do kultúry idem vrtnúť, ale ja viem o nej, že teraz odvolala generálneho riaditeľa Trličku za jeho výroky, lebo s tým, že vlastne to už nepatrí do verejnej politiky a vôbec to Vieš, svéta. čo som na to dnes povedal? Ho? Že sú tu politici ktorí už dávno mali za svoje výroky podať demisiu. No a ešte dokonca, že v jej strane, že tam no, že akože, ryba smrdí od hlavičky, ale aby vedela, že o kom hovoríme, že, že, že to mi príde tak farizejské, tak len smiešne, že tu ideme, odvolávate to, čo povedal a môj predseda, tu hovorí veci miernych, zdírnych, buci zelený alebo červený, alebo no proste to, to sa ti ani do hlavy nezmestí, že takto niekto je schopný rozprávať. Ale je že... hetero. No. Ja som nahral na to taký, taký popolský, ale to nemôžem tu. <laughs> Áno, to potom na Marcelovo Facebooku. Áno, nájdete, že? Ako Dobre, poďme, no? poďme preč od tej politiky. Poďme, poďme preč, poďme k takým príjemnejším veciam, Marcel. Ja viem, že sa venuješ teda herectvu. Ty si herec, je to tvoja profesia, je to tvoja láska. A najnovší, jeden z takých tvojich najnovších počinov je animovaná rozprávka, Aha, z ktorej sa ja veľmi teším. Aha. A poďme si pozrieť takú kratučku ukážku. Yay. Ahojte, deti. Dnes je ale krásny deň. Kedy si sa presne v takýto krásny deň narodili naši kamaráti. Dvojičky. Vzduška a ovzdúšik. Dvojičkami boli preto, lebo sa narodili v rovnakom čase na tom istom srdíčkovom lístku zelenej lípy. Len čo vzduška a ovzdušik otvorili očká, hneď sa rozhliadli po svete a ovzdúšik vraví. Jej, tu je ale krásne. Pozri vzduška, tamto kvitnú kvietky. Tu sa mi páči, obzdušik, tu budeme bývať. Mm -hmm. Videli sme mm -hmm. ju tak, my tak trošku tu v štúdiu potichšie, ale mm -hmm. ja viem presne o čom to je a preto uh, aj nadviažem, že je to taká rozprávka, kde uh, o ovzduší o znečišťovanie uh, životného prostredia a ovzdušia a ty tam dabuješ uh, uh, viacero postáv, viacero mm -hmm. hlasov a je to veľmi pekné, pretože ja si takto pamätám rozprávky ako malé dieťa, mm -hmm. Jižina Bohdalová. Ahoj. Ona to dokázala krásne urobiť. a Napríklad a a ty si uh, urobil túto rozprávku. Hm. Uh, skús niečo, prosím ťa. Uh, vieš čo, no... Uh, Obstúšik, prosím ťa. <laughs> ne, neviem, to je, to, ja, to, sa, to sa nedá takto, že napravo. Vieš, to je... Ja by som musel mať ten text a ja by som sa musel dostať do tej atmosféry, lebo... Uh, pre Práve to... preto som sa chcel opýtať, či je to náročné urobiť viacero postav, takto nadabovať. Uh, uh, no, náročné, no... Uh, ono, áno, je to náročné. Je to náročné v tom, že um, napríklad my sme mali taký systém, že my sme to nahrávali tak, že my sme to po hlasoch nahrávali. To znamená, že našiel som si ten presný charakter toho prvého hlasu, nahral som všetky repliky. Tam je veľmi dôležité, aby si vedel, o čom hovorí tá, ktorá postava, že keď napríklad odpovedá na nejakú otázku, tak musíš odpovedať logicky, hej, s intonáciou, ktorá nadvezuje na tú otázku. No, čiže v tomto je to náročné, že naozaj musíš mať ten text napočúvaný, respektíve uh, nacítený, navnímaný, navnímaný no. presne, aby si vedel s ním, s ním pracovať. Uh, ale vieš, že uh, ja neviem povedať, či to je ťažké alebo, no ťažké, no uh, asi pre bežného človeka by to bolo náročné, ale ja som to robil s takou láskou a radosťou, že, že to vlastne nebolo ťažké, že to bolo, my sme to mali za dve hodinky spravené a sme sa bavili v tom štúdiu, a to je veľmi dôležité naozaj robiť veci s radosťou a s láskou a keď hovoríš o herectve a ja, e, e, mne sa naozaj tak teraz plnia sny, nielen napríklad touto rozprávkou, že som vlastne ja prvýkrát v dubingu, a, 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 to bol vlastne prvý dubbing môj, no ešte som robil, že piatok 13. taký jeden horor som duboval. Ale okrem toho robíš vlka. A, no, áno, ale to hrám v divadle. Áno, áno. áno v divadle hrám vlka. Ja som chcel povedať ešte tak o takej jednej veci, že ja som teraz veľmi vďačný napríklad televízii Joj, pretože ma obsadili do uh, seriálu Hranica. Konečne mám svoju postavu. Presne takú, som chcel, ktorá sa tam čas od času objaví a keby aj nebola, tak nič sa nedie. A mám tak jeden filmovací deň do mesiaca a ja sa brutálne už na to teším, lebo jednakže úžasný kolektív, a že je to aj tak napísané, že sa to učí na prvú. Že si to prečítaš a ja normálne, keď som si... idem teraz točiť, kedy za, vo štvrtok, pozajtra. A ja normálne takto som sa začal triasť, keď som si prečítal ten text. To je niečo fascinujúce. Vieš, že... A, a divadlo, keď teda si tak prelnul, že divadlo, tak... to je niečo, bez čoho ja neviem existovať. Čo je pre mňa tak dôležité že keby moja liečba začala ma obmedzovať v možnosti robiť divadlo, ja prestanem s liečbou. Dobre, čiže odporúčame tvojim lekárom, ak nás teraz počúvajú, že v prípade, ak by došlo k takejto situácii, tak potom aplikovať všetky medikamenty mm. na javisku a zakomponovať to do divadelnej hry. Ďakujem. <súdňujem> akože by som chemoterapia bol. Chemoterapia, predstavte si. <súdňujem> je to možno námed, práve vzýšiel teraz tejto debaty. <súdňujem> to je a... také, také morbidnúčko trošku. Ale uh, vieš, že... Uh, um, mnoho ľudí mi vyčíta, že ja o tejto napríklad chorobe rozprávam tak otvorene. Áno, mnoho. Sú ľudia, ktorí by to vyčítajú. Že... A, a mne to robí dobre, keď o tom môžem hovoriť. Že každý sa s tým akoby nejak zrovnáva po svojom, si to hovoril aj na začiatku a mne robí veľmi dobre o tom rozprávať v tom zmysle, že uh, myslím si, že naozaj uh, uh, Dá sa žiť s úsmevom na tvári, hoď i s takouto diagnózou. A je to, je to podľa mňa zase veľmi dobré, pretože ja to takisto vnímam človeka, ktorý je onko a takých je okolo nás, takýchto ľudí veľmi veľa. A možno predtým som nestretával sa tiež zase tak ako s handikepovanými, ako s homosexuálmi. Tak ako, takisto ako mám sa rozprávať s človekom, ktorý má rakovinu. A a ty si mi ukázal tú cestu. Nie. A to je super. No, akože najhoršie, je, keď ťa začne niekto ľutovať, mm. tak to je akože brutal. To je to, je, to, je, to je to najhoršie. To je horšie, ako keby ťa niekto hejtoval. Lebo to je zrazu... Bože, nie, nie načo? <laughs> a, a, ale teraz sa ti k niečomu priznám, Samko. Tri dní tomu, v sobotu, no to je jedno, pred pár dňami, som prvýkrát uh, si uvedomil, že že mám smrteľnú chorobu. Aj som si trošku poplakal. Prvýkrát to tak na mňa došlo, že... Lebo vieš, každý z nás umrie. Každý z nás vlastne, už vlastne umiera. V podstate, Áno, už hey, narodením. Hej, hey, o začneš no, a umieraš. A nepoznáme tej minúty, nepoznáme toho dňa ani toho momentu. Môže sa to stať kedykoľvek, komukoľvek, v akékoľvek situácii. Preto je naozaj veľmi dôležité naozaj žiť naplno. Žiť naplno žiť naplno v každej situácii, v každej chvíli, v každom momente, pretože ten život je krásny a krátky v zásade. Ale pred pár dňami mi to tak došlo a, a tak som si poplakal, že no, že vlastne ja mám smrteľnú chorobu. Vieš? <laughs> že predtým mi to tak nedošlo. <hý> Ale ty žiješ naplno, Marcel, a to, ja ja, a to robíš no. dobre. A preto som sa ťa chcel ešte opýtať, že čo plánuješ ďalej. A ty máš a. veľké plány. Jo, jo, jo. Počuť, najnovšie, poviem ti najnovšie plány. tak ja si, ja si robím taký zoznamček. Ale aby ste si nemysleli, že to je ako, že teraz urobím si zoznam, dosiahnem a že koniec. Nie, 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 nie. Áno, stále sa rozširuje. Presne, tak. Lebo už jeden som si naplnil a ja sa ešte teda nechystám nikam odísť a mám nový. A ten nový zoznam, e, dal som si také, že neprízemné a prízemné ciele. <laughs> tak tie neprízemné ciele, e, prvé je, že idem sa učiť hrať na klavíri. Už mám číslo na učiteľko klavíra, študentku jednu, a idem sa učiť hrať na klavíri. A e, neviem, kam ma to do, do, dostane, akože neviem, či virtuóz zrovna, to, v tomto veku ešte, akože, to by som musel akože fakt čo makať. E, no ale chcem si vedieť zahrať napríklad let it be, let it be, vieš, len tak si zabrnkať. Potom po anglicky, lebo ja všade, keď chodím po svete, tak ja hovorím po slovensky a ono mi to tak akože funguje, ale minule, ak som bol v Grécku, a tak som tam takého krásneho kuchára stretol a <laughs> nevedel som, ako ho mám zbaliť. som <laughs> za ním, že This is beautiful man. <laughs> to bolo všetko. Tak... Môj kamarát má takú, takú svoju frázu, že waz, nami goes, fast goes, buddy, stand me off to dever, to stand me night to goes. A, oh. or, a ty vieš po anglicky. No nie, ale dobre to znie, vieš. <laughs> no, dobre, ale keď vieš, ten druhý vie po anglicky, tak to na neho neurobíš, že? Veľké tieto. No, či po anglicky. A potom mám také uh, prízemné dve. Prvú prízemnú chcem hlavnú postavu vo filme. Uh, takú postavu a uh, s takým režisérom, uh, kde naozaj zo mňa vytiahne úplne všetko, čo sa zo mňa vytiahnuť dá. treba povedať, že v tejto tvári teda toho je. <laughs> a plus ako bonus nejakú rozprávočku, by som si šmákol takú nejakú peknú rozprávočku, nejakú peknú postavičku, takú československú rozprávku. Vianočnú, vieš. No a druhý prízemný cieľ je, že Chcem získať dosky, cenu ocenenia dosky za herecký výkon a tým pádom chcem akoby implementovať do, do uh, pozornosti uh, žáner komédie pretože žáner komédie je tu roky zatracovaný. Všetci si myslia, že... A no, koncov hráš v lakomike, tak by sa akože patrilo. Áno. A ja ti poviem, že hrať komédie, to nie je sranda. To, oh, oh, oh. to keď by tu bol pán Lasica a pán Satinsky, tak vám to povedia, lebo oni boli moj, jedni z mojich učiteľov. Ja som nie len, že na nich vyrastal, ja som s povedz nimi hral. Povedz o hrál. tom, povedz o tom, prosím. No, tak, máme, máme, ešte čas, máme čas. Hovoriť, máme čas. Jej, a satičák. No tak uh, toto bola veľká vec, lebo my sme mali, vieš, 18 rokov a zrazu by sme sa ocitli na jednej scéne s Lasicom a Satinským. Vieš, čo to bolo? Ježiš. A teraz akože ty ty veľkáni, dokonca pán Lasica povedal na jednom predstavení, že Julo, môžeme pokojne odísť, máme tu svojich nástupcov fú, tak máš teraz si pre, pre toto. Uh, hmm, poviem vám o uh, Milanom jednu príhodu. Všaký to bol človek. Uh, my sme mali prvú premiéru v divadle, v štúdiu L plus S, prvú samostatnú premiéru, lebo my sme začínali v takých tých programoch, kde, ktoré vlastne vznikli počas revolúcie, kde sa vlastne herci stretávali s divákmi a tak diskutovali a bavili sa. Tu si bol ešte študent vtedy? Vtedy som bol ešte študent konzervatória, áno. Kvôli e, čomu vlastne ma potom podmienečne vyhodili z konzervatória, lebo my sme mali zakázané účinkovať, vieš, ale my sme účinkovali na tejto najvyššej scéne. A, e, a taká odbočka. A keď došlo k tomu, že nás idú akože vylúčiť, tak sme išli za ministrom školstva, vtedy pánom píšu tom, že pán píšu, napíšte do tej školy, že nás nemôžu vyhodiť. No samozrejme, tak minister školstva napísal normálny na list a podpísali to všetci, všetci to podpísali a riediteľ dostal na stôl od ministra školstva list, že nevyhádzujte ich aj z... všetci, Lasica, Labu, da, Dančiak, všetci tam boli podpísaní, no tak nás nevyhodili. No a teraz ale dostanem sa, vrátim sa k tomu, že my sme mali prvú vlastnú premiéru v štúdiu L+S. S posvetením teda pána Lásicu ako riaditeľa, teraz už, alebo vtedy aj majiteľa. E, a on prišiel pred premiérou za nami, mal taký desiatový sáček a z toho desiatého sáčka, desiatého sáčka nám každému dal pre šťastie nožík rybku. To bolo aké milé. Máš ho doteraz predpokladat? Mám. Neviem kde, ale mám ho niekde určite odložený. V nejakých relikviách a No a, a, a bez slova nám... A, a tam nebolo treba už viac nič hovoriť. To bolo... To bolo také ľudské a také úžasné. Víš, a takto si ho ja pamätám. Ja si pamätám, keď si mi rozprával príhodu, tiež sa spájala s majstrom Lasicom, keď ste boli na návšteve a, a pozrieť Václava Havla. Mohli si nie? pozrieť takú jednu fotografiu, máme Aha. ju pripravenú. Áno. Jej. No tak, tak pred touto fotografiou uh, poviem tiež teraz storie s pánom Lásicom. To je tiež úžasné, sa môže zapísať do, a to do análov. <laughs> v mojom prípade to znie zo strašne. <laughs> Ale tolerantne. Áno. Ale tolerantne. Že uh, my sme vlastne... Uh, Počas revolúcie už začali robiť politický kabaret a začali sme napodobňovať rôznych politikov a jeden z politikov, ktorý neušiel našej pozornosti, bol pán, práve pán prezident Havel a jeho povestný taký príhovor, ktorý mal a uh, on bol ešte povestný tým, že na svojej inaugurácii mal kratšie nohavice, ako mal mať. <laughs> Neviem, sa to podarilo, ale on ich mal také krátke. Pamätáš sa na to? na to? členky. A, uh, a vtedy uh, vlastne bola taká modná, modný trend, že vlastne prišli do vysielania televíznych no tie, simultálny preklad. Hej. Čo už teraz je bežné, ale to vtedy nebolo. Vtedy to začalo. No a my sme vlastne v rámci politického kabaretu spojili všetky tieto veci. Napodobňovali sme pána Havla, jeho prejav, to robil Sávo. A ja som robil tú slečnu, alebo tá pani, ktorá napodobňovala to, ktorá teda to stlmočila do tej posunkovej reči. Vážené poslanky, vážení <totipravene> poslanci, vážený pane premiére, mečiare, to <totipravene> <totipravene> No a toto bola scénka, ktorá fakt, že obletela celé Československo, boli sme súčasťou e, relácie Videostop, to je taká relácia. S, s Vladimírom Roussákom, ak si dobré áno, ako dieťa pamätám. Áno, ako dieťa. Poď. Áno, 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 videostup. No a uh, my sme teda mali to obrovské šťastie, že uh, na jednej akcii, na jednom žúre, ktorého sa účastnil aj pán prezident Havel a veškerá smotánka Československá, čiže kníže Šván tam bol, bol tam um, uh, aj ten z baronu Černých uh, major Halúška, jak sa volal? Nepomôžem no, ti. Dobre, ďakujem. Ale proste celá táto smotanka, Slovenský umelci, všetci a tak ďalej. A, a, a s tým, že náš pán profesor Gregor, ktorý nás učil na konzervatórium, sa nami chcel nejakým spôsobom pochváliť, ako, že to sú moji študenti, tak prišiel za pánom Havlom a hovoril, že pán prezident, že to sú moji študenti, oni majú takú scénku, kde aj vás tam potom že oni vám to chcú ukázať. My sa akože nechceli, ale akože, no dobré, keď už tak dobre. A prišiel za nami Gregor, áno, je to vybavené, idete hrať. A my, no dobre. Tak sme prišli za pánom Lacicom, že pán Lacica, že prosím vás, mohli by ste nás uviezť? A pán Lacica veľmi správne ako divadelník, Chlapci, vy ste sa zbláznili, to tu nemôžete hrať, veď toto nie je divadelný priestor, toto je žúr, tu je šunka, toto nemôžete tu hrať medzi šunkou. A my, ale položite, že vr, vr. A my sme mali vtedy 18 rokov, čiže nám nebolo bolo nič svete. A myš, ale tak pán Lasica no tak no, dobre. Tak pán Lasica nás uviedol spôsobom, že... A teraz vystúpia kopitovci, ktorí úspešne hrajú v mojom divadle už niekoľko mesiacov. Ale ak sa to tu nevydarí, tak sa od toho dyštancujem. <laughs> <laughs> tak... <laughs> no nemá rád takého človeka. Ale dopadlo to dobre. Jasné, vynikajúce. dopadlo to tak, že že teda uh, my sme to skončili, ob, obrovské ovácie a, a teraz zrazu tak stojíme so Sávom aj s Hedrichom, popíjame šampanské a že ide k nám Havel, ide k nám Havel, ide k nám Havel. Videli sme, ak sa k nám blíži a my že ježe, čo to je, taký roztrasený sme boli celý v rámci toho, tej scénky tam Sávo hovorí text. I sem hrozne rád, že z tých slovenskej hor proudí takovej pokojní, uklidňujúci vítr. A, <laughs> že <laughs> za nami hovorí. Ej, sem opravdu hrozne rád, no. že ste sa nám odcitoval toto, my sme my sa pocikáme od smiechu. A teraz víš, nevieš, ako sa máš tvariť, či sa máš rehotať, alebo nerehotať, alebo čo. A on bol taký, že jo. A, a chc, touhle cestou vás pozývam ke mne, bydlím na hrade. Na schledanou. A si preč. A vy ste sadli do auta, do limuzíny. Mm, áno, v podstate som zatelefonoval, ideme a, a sadli sme do limuzíny a prišli na audienciu pánovi prezidentovi. A tam bola ešte strašne vtipná príhoda, lebo e, ja som vybavil, že s tou limuzínou sme išli až priamo na ten hradný, do toho hradného nádvoria, tam, kde on má naozaj kanceláriu, čiže až na Hračani, dovnútra. A tam je v kuse veľa turistov a obzvlášť tí japonskí turisti, oni si tak fotia všetko a oni až doma sa vlastne dozvedia, že kde boli na dovolenke, lebo oni si až doma fotky pozerajú. Oni to vtedy podľa mňa to nevnímajú, lebo oni v kuse fotia. A keď videli, že tam ide taká limuzína, tak nás tak obstáli a my sme boli ešte vtedy oblečení v tých takých čiernych oblekoch s takými čiernymi klobúkmi. Vyzerali sme, zaujímavo. A vystúpili sme oni si nás fotili. Čiže ja som na mnohých japonských fotkách, ako si <laughs> a potom, zvláštna celebrit. A potom vznikla z toho táto fotografia. ukážme si ju ešte raz, aby sme ju videli, čo na nej je. Na nej si, na nej si. ty Marcel, je mm -hmm. tam Sáva. Etom Henrich, a... pán prezident Havel drží v ruke CD, ktoré sme e, vtedy aktuálne akorát vydali, súčasťou ktorého bol taký bonus a ten ježiš to málo kto vie, bože. Súčasťou bol taký bonus a ten bonus spočíval v tom, že e, veď nejako to vystrihneš Samko. My sme si povedali, že my chceme na záver e, sračku. <laughs> Neviem to inak povedať. A vymysleli sme to tak, že sme nahovorili nášho zvukového majstra, a prosím ťa, že namontuj také dva mikrofóny na vecku. Na vecku. A že my keď počas dňa budeme chodiť, tak nahrávaj ty originál, akože naozaj, čo z teba vidieš. Originál. A tak on to tak aj robil. Majiteľ toho štúdia raz dobehol, že chlapci, prebo, lebo on bol prepojený a on si občas pustil doma, že čo sa nahráva. A akurát počul, že... <skrý> <skrý> to je neskutočné. tak zbehol, že čo sa tu robí. A nič, chlapci nahrávajú bonus na CDčko. No a priznám sa, že my sme naozaj nahrali taký bonus, ktorý má asi dve minúty, ktorý on sa so tak krásne zaostrihal aj s takými vzdychmi aj tak. A celé je to naozaj o tom, ako keď prídeš na vecko, urobíš čo treba s láskou a pokojom odídeš do vecka. Je to také milé, vieš. Ale je to ako bonus. To znamená, že keď ty si pustíš CD a posledná pesnička skončí, tak to není ako nový track urobené, ale je to tak urobené, že tam je istá minútová pauza a potom sa to z čistá jasná pustí. <laughs> Čiže človek, ktorý zabudne na to, zrazu si tak akože doma a zrazu, <skrý> toto sme mu dali. Oblovi. A, pýtali opýtali sme sa ho ešte, že, lebo vtedy on bol povestný tým, že on má takú tú, e, taký ten svoj kutloch, kde si všetky darčeky dáva, že sa vlastne kolobežkou vozí po, po tomto po hrade. Tak sme sa ho na to pýtali, a on že áno, mám tady tú kolobežku a e, je to praktický. A že no a toto CDčko, že no, ne, to si asi ja, si to poslechnu, tak verím, že si to poslechnu. <skrý> Ja a Marcel, toto je nádherné počúvanie týchto príbehov mm. a historiek. Ja som rád, že sme to aj takto možno už aj veselšie ukončili, alebo blížime sa k takému nášmu koncu a ešte sa ťa opýtam, čo budeš robiť dnes a čo budeš robiť zajtra. A dnes, dnes je útorok ešte, dnes ja mám tú úžasnú, ten úžasný komfort v svojom živote, že ja si robím len to, čo chcem. Prisahám, že to tak je. Čiže ja odtiaľ to pôjdem domkov určite, a, a tam sa nechám inšpirovať e, niečím. Urobím si určite nejakú dobrú večeričku, takú niečo, niečo ľahké. E, budem si asi, opak určite si budem opakovať texty na štvrtnejšie natáčanie. Budem si opakovať texty do divadla, to milujem robiť. To je úžasné, opakovať si texty. Ještia, to je krásne. Ty sa môžeš dostať do úplne iného sveta zrazu. To je fantastické. No, čiže toto je dnes a e, ja napríklad ja, ja mám strašne rád byť tak doma a tak mať taký ten svoj svatý pokoj. Fakt. A zajtra, zajtra je streda, zajtra s hodokonosti na chemoterapiu, čiže do obeda budem uh, ležať do takej druhej v nemocnici u milosobných, keby ste ma chceli prísť pozrieť. A, takže budem príjmať šťavy, ktoré dostanem. A potom mám stretnutie s Joškom Pročko. Predstav si s Joškom. Veľmi sa na to teším a, a, a po obede sa idem da trošku skrášliť k mojim barbierkam do Pezinka, lebo vo štvrtok točím, tak nech som fešák. Tak to je super. Mojím dnešným hostom v podcaste 24 bol Marcel Nemec. Som naozaj veľmi rád, že si prijal toto naše pozvanie ja verím, že sa to našim divákom a poslucháčom páčilo, že došli až do tejto chvíle. No, kto by chcel Marcela vidieť na život, tak predpokladám, že v Lakomike pri najbližšom predstavení. Určite. No. Na ano, alebo ako budem odtiaľto odtiaľ vychádzať z Jojky, tak ma môžete vidieť. Nikde. Napríklad. <laughs> Samko, ďakujem za tieto krásne chvíle, ak sme si tu tak brunkali. <laughs> <laughs> ďakujem. Marcel, ďakujem aj ja.